Milí diváci televízie TV7, vitajte pri veľkonočnom vydaní našej relácie Pečieme spolu, ktorou nás pravidelne sprevádza pani Anka Počová. Vitajte. Dobrý deň. Aký zákusok ste si pre našich divákov pripravili tentokrát? Na dnešné pečenie som si pripravila zaujímavý zákusok. Je to dvojfarebná kocka. Kto má rád orechy, tak bude rád, keď si ho doma pripraví, upečie, pretože je naozaj bohatý na orechy. Je veľmi lahodný, chutný, na pohľad vyzerá veľmi dobre a u nás ho máme všetci radi. Na korpus budeme potrebovať 5 vajíčok, 180 g práškového cukru, 150 g vlašských orechov, 180 g palmarínu, 100 g hrubej pšeničnej múky, 1 kypriací prášok. Na náplň budeme potrebovať 200 g džemu, 200 g vlašských orechov, 100 g práškového cukru, 1 vanilinový cukor a deco rumu. Na poťahovanie budeme potrebovať 130 g sušeného mlieka, 170 g práškového cukru, 170 g stuženého pokrmového tuku. Na polevu budeme potrebovať 150 g čokolády, 75 g pokrmového tuku. Najprv si pripravíme korpus. Do misy dáme tuk, ktorý musí mať izbovú teplotu. Prisypeme práškový cukor a začneme šľahať. Teraz, keď máme takto našľahanú hmotu, tak budeme pridávať po jednom žltku. A hmota bude vláčnejšia a jemnejšia. Tak, hmotu máme vyšľahanú. Teraz si spojíme múku postruhanými vlaskými orechami a do toho prisypeme kypriací prášok. A všetky suroviny spolu zamiešame. Kto má rád iba čisto orechové cesto, tak upečie si ho iba s orechami, ale ja mám rada, keď pridám trošku kakaa, aby bolo trošku cesto tmavšie, tak jednu polievkovú lyžicu kľudne si môžete prisýpať k týmto orechom. Potom máme pripravené bielka v miske a našľaháme z bielok tuhý sneh. Sneh máme našľahaný. Je tuhý. Môžeme spájať hmoty. Do tejto hmoty, takej vláčnej, vysypeme orechy, ktoré boli zmiešané s kakaom, kypriacím práškom a hrubou múkou. Zamiešame a postupne budeme pridávať vyšľahaný sneh. Táto hmota je trená hmota. A keď budeme mať všetko zamiešané, môžeme vyliať na pripravený plech, na ktorý sme dali papier na pečenie. Na vyrovnanie použijeme cukrárenskú kartu. Budeme piecť pri teplote 180 stupňov Celzia na 30-35 minút. Teraz si pripravíme orechovú náplň. Do misky vysypeme namleté orechy, práškový cukor, vanilkový cukor a deco rumu. Všetky suroviny zmiešame spolu. Teraz si pripravíme mliečný marcipan.
Do misky vysypeme práškový cukor, sušené mlieko. Preosejeme. Do týchto dvoch surovín nastruháme stužený pokrmový tuk. Je lepšie strúhať na strúhadle, pretože sa lepšie spracuje. Takto pripravené suroviny ručne spracujeme do rovnorodej hmoty. Na podsypanie si môžeme trošku pridať práškový cukor, aby sa nám hmota nelepila na pracovnú dosku. Hmota sa musí dať trošku do chladu odležať. Koláč máme vychladnutý, tak si ho môžeme pripraviť na plnenie. Vrchnú kvorku z koláčika dávame dole. Pomáhame si nožikom, aby sme to všetko dali preč. A teraz navrstvíme džem. Navrch môžeme navrstviť orechovú náplň. Snažiť sa rovnomerne, aby bola rovnaká hrúbka. Ideme vyváľkať mliečný marcipán. S hmotou treba pracovať rýchlo, aby sa vám nezohrievala, pretože potom sa veľmi lepí na dosku. Tie kraje, keď nám tak vyjdú do šikma, nevadí, pretože to sa potom opracuje aj tak. Dováľkame si na vrchu, tam, kde nám chýba. Nemusíme sa báť. Odrežeme tam, kde máme toho viac a dolepíme. Je to dobrá hmota, dobre sa s ňou robí, takže pekne sa dá vyhľadiť. Toto, čo nám prečnieva, toto si môžeme odrezať. Presunieme to na dosku a dáme do chladničky zachladiť. Roztopíme čokoládu vo vodnom kúpeli. Čokoládu a ceru dáme do jednej misy a dáme do vodného kúpeľa. S roztopenou čokoládou potom budeme polievať hotové porezané koláčiky. Je dôležité, aby sa do čokolády nedostala voda, pretože by sa zrazila. A takisto para škodí čokoláde. To znamená, že iba roztopiť čokoládu, nie variť. Koláč máme vytuhnutý, máme pripravenú roztopenú čokoládu a ideme krajať celý koláč na uhľadné kocky. Najprv si orežeme kraje, všetky štyri strany, tak aby sme mali kraje začistené. Dáme ich na taký pripravený tanier alebo papier. Stále ideme tak, aby sme odrobinky nedali na biely marcipán. Začíname čistým nožíkom, tak asi na také uhľadné kocky. Koláčik sme porezali a môžeme pripraviť na polievanie. Pripravím si čisté utierky, pretože robíme s čokoládou a aby tie prsty sa nám nedotýkali tej bielej časti, ktorú nechceme mať v čokoláde. Čiže stále prsty musia byť čisté. V tomto vydaní našej relácie Pečieme spolu nám pani Anka pripravila túto krásnu dvojfarebnú kocku, ktorá určite výborne chutí. Skôr však, ako ju ochutnáme, nám prezráte, pani Anka, čo ste si pre našich divákov pripravili v najbližšom vydaní. V najbližšom vydaní si upečieme sacherovú tortu pre milovníkov čokolády. Vám, pani Anka, ďakujeme a s vami sa, milí diváci, uvidíme opäť o mesiac.